Tomášovej hostine. Na narodeniny dostali Danka a Janka od starkej riadiky. Tucet tanierikov a tucet hrnčičkov. Hrali sa s nimi. A tu si Janka všimla, že jeden hrnčiček vyzerá akosi neobyčajne. Kto vie, či nie je zázračný, pomyslela si. Chytila ho za uško a povedala len tak na skúšku. Hrnček, var! A div divúci, hrnček hneď začal variť sladkú kašu. Danka a Janka jedli tú kašu dnes, jedli ju zajtra, jedli ju pozajtra. Stačilo chytiť hrnčiček za uško a povedať hrnček var a kaša sa valila. Myšlienka bola výborná. Danka s Jankou ešte v ten deň popozývali všetkých svojich priateľov, že tak a tak v nedeľu bude u nich kašová hostina. Nech sa páči prísť. Prvý sa priknísal medveď Demeter. Položil na stôl pohárik medu, že na tú kašu, aby bola ešte sladšia. A netrpezlivo vyčkával, kedy sa hostina začne. Prišla teta koza s troma deťmi. Všetky tri mali biele podbradničky a pod pazuchou lyžičky. Priletel vrabec Dominik s kufrom a dážnikom. Vravel, že byť na strome sa mu nepáči, fúka doň zo všetkých strán a tak on veru hneď odtiaľto pôjde do iného bytu za odkvapovú rúru. Viac hostí neprišlo. Niektorí pre robotu, ako Ujko z Budíka, a niektorí, kto vie prečo, alebo ich dačo zašlo, alebo nemajú radi kašu. Za to hostina bola veselá. Kašu si naberali, vodičkou zapíjali, sem tam si zadubkali, sem tam i zaspievali. Vrabec Dominik do omrzenia čvirikal tú istú pesničku. Deťurence tety kozy sa hrali pod stolom na chytačku a medveďovi Demetrovi kľuckala hlava. Vždy, keď sa najedol sladkého, chytal ho spánok. A práve vtedy zaklopal ktosi na dvere. Kto iný ako Ujko Slimák, spotený, zmorený, zadýchčaný. Prepáčte mi, prosím, že som sa omeškal. Utieral si čelo kockovanou breckovkou. Som na ceste už od štvrtka, ale ako vidieť, mal som sa vybrať už v stredu. V stredu ste nemohli, Ujko Slimák. Pozývali sme až vo štvrtok, pripomenula Danka. Ale ja som si mal odbaviť kus cesty už v stredu, bol by som prišiel na čas, trval na svojom Slimák. Usadili ho za stôl a Janka chytila za uško zázračný hrnček, že naloží na tanier čerstvej kaše. Ale ach, nuž ale toto! Medveďovi Demetrovi sa práve vtedy snívalo, že mu sadla na nos odporná žltá osa. Zahnal sa po nej, pác! A hrnčiček letel, ani čo by mal krídla. Zrmotal na dverách a rozbil sa na 21 kusov. Len zázračné uško ostalo Janke v prstoch. Ale akéže zázračné? Bol to už len čriepok. Tak sa stalo, že Slimáčik z tej zázračnej kaše ani len neochutnal. Demetra nehoda veľmi mrzela a tak hneď na druhý deň kúpil Danke a Janke krásne nové riadiky, 13 tanierikov a 13 hrnčičkov. Myslela som, že riadikov býva vždy 12, lebo 12 je tucet, vraví Danka. Aj 13 je tucet, vraví medveď Demeter. 13 je čertov tucet. A prečo je čertov tucet väčší? Nuž preto, že je čertov. Čert vždy chce mať všetko inakšie. Janka dúfala, že sa aj v čertovom tucte nájde zázračný hrnčiček. Vyskúšala ich rad radom od prvého až po 13, ale márne. Sladká kaša sa v nich zjavila iba vtedy, ak ju najprv na sporáku navarili.